Náš vlastný hlas je najprirodzenejší zdroj liečivých frekvencií. Hlboké tóny stimulujú blúdivý nerv, ktorý je kľúčom k prepnutiu tela z režimu stres do režimu regenerácia. Keď vydávame hlboký tón, nevytvárame len zvuk, vytvárame fyzickú vibráciu, ktorá rezonuje vo vašich kostiach, tkanivách a orgánoch. Ako na to? Usaďte sa do ticha a na chvíľu len vnímajte svoj dých. S výdychom začnite vydávať hlboké, tiahle alebo Nesnažte sa o krásny spev. Sústreďte sa na to, kde zvuk cítite. V hrudi, v hrdle, možno až v bruchu. Vnímajte, ako sa s každým tónom rozplýva vnútorné napätie. Naše telo je unikátny rezonančný priestor. Doprajme mu túto zvukovú masáž aspoň 5 minút denne a sledujte, ako sa mení vaša hladina stresu. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.